olympijské šampiónky z minulého roka z Pjongčangu sú v prvom rade s jednotkou Nastia Kuzminová. Tá vyhrala v Južnej Kóreji preteky s hromadným štartom. Laura Dallmayerová brala zlato v rýchlostných aj v stíhacích pretekoch a Öbergová zlato vo vytrvalostnej súťaži. Nastia Kuzminová na trati, držme palce, majsterke sveta 2019 na 7,5 kilometra. Prvou jej prenasledovateľkou je Ingrid Landmark Tandrevoldová, za ňou s 13-sekundovou stratou. Laura Dallmayerová, ktorá pôjde spoločne s Hanou Öbergovou, Mona Brorsonová stráca na štarte 22 sekúnd, Denise Hermanová, ktorá sa pokúsi zachytiť Švédku 24, Markéta Davidová 27 sekúnd, no a potom v rýchlom slede Jekaterina Jurlovová, Pierchtová, za ňou Tyrilegofová, Dorotea Vírerová, Claire Eganová zo Spojených štátov, Kajsa McRainenová, 3/4 minútku. U nás čaká prvá streľba stíhacích pretekov. V rozpätí 62 sekúnd máme prvých 18 pretekárok. 18. bola na medzičase po 1600 metrov Talianka Lisa Vitociová. Potles pre líderku. Nastia sa musí popasovať s takýmto vetrom v prvej streľbe vľahu. No, nie je to dobrý začiatok. Nastia chytila rytmus, ale až od tretieho výstrelu, takže dve trestné kola pre našu reprezentantku, ktorá môže prísť o líderskú pozíciu. Sledujme streľbu súperiek. Öbergová netrafila. Dallmayerová s Tandrevoldovou, tri presné výstrely, Öbergová jeden trestný okruh, Jurlovová podobne. Dallmayerová pôjde na vedúcu pozíciu s Ingrid Landmark Tandrevoldovou, uvidíme, či sa pridá Brorsonová a Hermanová, platí to, áno. Egofová taktiež. Úspešná za to Davidová, Egenová a McRainenová netrafili podobne ako Nastia. Dva terče. Tak sme zvedaví, kedy sa našej reprezentantke podarí opustiť strelnicu po medzičase na konci druhého kilometra. Prvá štvorica v rozpätí 3,5 sekundy. Egofová je piata. Vidíme, že ďalšie pretekárky majú veľké problémy. Vitociová netrafila dokonca tri terče. Kanaďanka Crawfordová dvakrát nepresná. A rovnako tak dva trestné okruhy pre Marte Olsbuovú Rejselandovú. Nastia je u 8, strata 26 sekúnd. Za ňou Jurlovová dosiahla stupne víťazov, dvakrát bola vo svetovom pohári na 5. mieste. Teda raz pred týmto šampionátom a 5. miesto pridala v piatkových popoludňajších pretekoch na 7,5 kilometra. Teraz za chrbtom Denise Hermanovej prichádza ako druhá na druhú streľbu dnešných pretekov. A vedľa seba aj tréneri nemeckej a švédskej reprezentácie. Hermanová versus Brorsonová. Súboj dvoch zatiaľ najlepších v stíhacích pretekoch. Na konci 4. kilometra. Nastia Kuzminová prichádza na streľbu spoločne s Hanou Öbergovou na 6. mieste. Vidíte, že Hermanová musela čakať. Brorsonová trafila dva terčíky, podobne aj Nemka. Ale už sa na nestrelecky doťahuje Ingrid Landmark Tandrevoldová. Nastia pridáva tretí trestný okruh. Brorsonová s Hermanovou na vedúcich pozíciách. Tandrevoldová bude musieť ísť do trestného kola. Dallmayerová vybielila všetky terčíky, streľba ju drží na medailových pozíciách. Tyrilegofová strieľa fantasticky. Nastia vľahu dnes 2 plus 2. To znamená samozrejme komplikáciu. Netrafila ani Jurlovová, Perchtová a prvé dva terčíky nezasiahla na tejto streľbe ani Dorotea Vírerová. Češka
Ukážka Markéta Davidová prišla na streľbu na 10. mieste. Vírerová to všetko pokazila, 4-krát netrafila. Nastia Kuzminová strácala na konci 5. kilometra 1 minútu aj 10 sekúnd. Nastia je stále 7. Strata 1 minúta 14 sekúnd. 3 sekundy za ňou je u 8. Jurlovová. Videli ste tvár nemeckého trénera Christiana Mehringera. Denise Hermanová, líderkou dnešnej súťaže. Ale je tu prvý trestný okruh pre Nemku. A v zápäti ďalší. Poriadne fúka, husto sneží, viditeľnosť samozrejme komplikovaná pre pretekárky. Hermanová trafila ďalšie tri terče. Šanca pre Brersonovú, Egofovú a pre Dalmajerovú. Zatiaľ neurobili chybu, už to neplatí o Egofovej. A Brersonová dostrieľala ako prvá, Dalmajerová má šancu zavesiť sa za domácu reprezentantku, ale netrafila. Tak pred poslednou streľbou z toho bude veľmi dôležitý náskok pre Monu Brersonovú, ktorá má šancu na životný výsledok. Ľaváčka Ingrid Landmark, Tandre Voldová a vedľa nej Hanna Öbergová. Priebežne 5. a 6. miesto. Tandre Voldová netrafila prvý terčík. Nastia Kuzminová už taktiež. V postoji Öbergová s trestným okruhom, Tandre Voldová s dvoma. Držte palce Nasti Kuzminovej. Nastia s 5. trestným okruhom, aj so 6. Nie, dnes je to pred týmto rokom je maximum 6. miesto z Holmenkollenu 2016 na 7,5 kilometra. Predvčerom bola o pozíciu vyššie, no a dnes môže byť na najvyššom stupienku. Nastia Kuzminová zatiaľ na 10. pozícii, 400 metrov pred streľbou. Brersonová nezačala naplňať svoju zlatú šancu, dobre minula už dva terče. Ohromný protivietor, vidíte, akou silou fúka. To bude nepríjemné aj pre Hermanovú a Dalmajerovú. Tretí trestný okruh Brersonovej. Po vzdychy v hľadisku Westersunde 4 trestné okruhy. Brersonová spadne z medailového stupňa. Takže Nemky majú šancu na víťazné double. A pozrite sa na Hermanovú, ako fantasticky strieľa. Je rozhodnuté. Denise Hermanová vyhrá stíhacie preteky. Dosiahne svoj životný úspech na veľkých podujatiach po doterajších troch víťazstvách vo svetovom pohári. Dalmajerová môže brať medailu na 4. svetovom šampionáte za sebou v tejto disciplíne. Urobila dnes len jednu jedinú chybu. Veľká šanca na zlato a striebro pre Nemecko. Öbergová nevyužije možnosť ísť na tretie miesto, bude na ňom Tyrilek Hofová. Aj Nastia Kuzminová už vzadu prichádza na záverečnú streľbu. Po dve chyby urobila v predchádzajúcich položkách. Nastia išla za dvoma norkami, Rojselandovou a Tandre Voldovou. Má za sebou Pavlovovú. Rojselandová, jeden trestný okruh. Nastia ďalšia, 7. chyba v dnešných pretekoch. Netrafila ani Igenová s Tandre Voldovou. Takže ešte to bude zaujímavé. Američanka pridáva druhú chybu. Takmer všetky pretekárky idú do trestného okruhu. A vidíte, aký obrovský rozdiel medzi dnešnou medailovou trojicou a zvyšnými pretekárkami. Ešte by som neuzatváral súboj o striebornú medailu, pretože Egofová je vynikajúcou bežkyňou a
strata 6,5 sekúnd, teda strata 7,4 sekundy, ktorú má na Dalmajerovú, nemusí byť pre ňu neriešiteľná. Rörsonová spadla z prvého na štvrté miesto, Hanna Öbergová. Ktorá bola po predchádzajúcej streľbe piata, zostáva na rovnakej pozícii. Takmer minútový rozdiel medzi treťou a štvrtou pretekárkou. Mona Brersonová netrafila 4 terče po troch čistých položkách. Naozaj šokujúci výpadok. A už tam bola aj Hermanovú z Nemecka. Výborná streľba v dnešných pretekoch. Nemka síce prehrávala pred záverečnou streľbou s Monou Brersonovou, ale potom vybielila všetkých 5 terčov, kým Švédka netrafila 4-krát. Súboj o druhé miesto a Dalmajerová sa nevzdáva. Snaží sa predrať pred Egofovú. Možno sa rozhodne až na cieľovej čiare. Egofová nastupuje. Dalmajerová taktiež s vypätím všetkých síl, ale už pochopila, že nebude v tomto súboji lepšou. Takže striebro pre Egofovú a 0,2 sekundy za ňou pretiala cieľovú čiaru Laura Dalmajerová. A tu vidíme Nastiu Kuzminovú na 6. mieste pred Brersonovou, ale Olsbuová, Rojselan.